Grüß Gott, mein Name ist Pater Markus. Ich bin der Prior des Dominikanerklosters. Volám sa otec Markus. Som prior dominikánskeho kláštora a slúžim tu v tomto kostole. Tento kostol sa volá Maria Rotunda a je zasvetený Panne Márii. Je to však aj kostol Dominikánov vo Viedni. Vidno to okrem iného na mnohých obrazoch a sochách Dominikánov. Napríklad za mnou je obraz svätého Tomáša Akvinského. Žil v 13. storočí od roku 1225 do 1274 a je jedným z najznámejších Dominikánov. Bol veľkým učencem. Napísal mnoho kníh, ktoré sú zaujímavé na čítanie a poznanie aj dnes. Na konci svojho života zažil hlbokú skúsenosť stretnutie s Bohom. Tento okamih je zobrazený tu na obraze za mnou. V tomto mystickom zážitku mu Boh povedal: dobre si o mne písal, Tomáš. Tento výrok je na obraze napísaný obrátene ako v zrkadle. To naznačuje, že ide o slová, ktoré prichádzajú z iného sveta od Boha. Dobre si o mne písal, Tomáš. Gut hast du geschrieben über mich, Thomas. Und zugleich sagte Thomas im Nachhinein, das was Zároveň Tomáš neskôr povedal: to, čo som tu zažil pri svojom stretnutí s Bohom, spôsobuje, že všetky moje spisy a teologické úvahy sú v porovnaní s tým ako slama. Aké úžasné je nielen premýšľať alebo písať o onom svete, ale aj osobne sa s ním stretnúť. A toto vám prajem aj tu, v tomto kostole. Pozývam vás, aby ste si tu sadli, na chvíľu sa zastavili a obrátili sa k Bohu v modlitbe. Pane, čo je to vo tvojej láske, čo mi chceš práve teraz povedať?